Hlavne Adam, ten bol od pol roka ťažký exematik prieduškár. Takže my do 20 rokov sme mali absolvované všetky možné kúry, liečenia, testy na alergológii. Talorál, Erius, Zodak a ešte proste všelijaké iné pomocné látky. No a ja som si uvedomila, že za tých 20 rokov vlastne ten zdravotný stav Adama sa nezlepšil. Iba chodil stále prispatý, lebo však to sú utlmováky. Tak som povedala, že vyskúšame vyradiť farmamedicínu a ideme na zelené. No a v podstate sme na nich zostali doteraz. S tým, že tomu Adamovi, kým som ho mala ešte ja pod dozorom, tak užívali sme to pravidelne. Ja som videla, že takisto tá koža sa mu oveľa lepšie vyhojila, lebo on mal také exematické flaky, takisto sa škrabal všade možne, takže tú kožu mal krásnu v tom období, no. Už je z domu preč, takže dúfam, že ju má stále takú krásnu, alebo zelené potraviny stále majú. A mladší, ten viac menej, a Dávidko, ten sa k nám pridal len preto, že jemu to fakt chutilo. Tak som povedala chalanom, že nástup, tu budete so mnou jesť a piť zelené potraviny. Ja sa vás nepýtam, či áno alebo nie, ale spolu to budeme jesť a piť. A oni povedali, že dobre, mami. Takže